Týždeň venovaný spomienkam na 70. výročie deportácie Židov vyvrcholil v Dolnom Kubíne v nedeľu 30. septembra kajúcnou tríznou v bývalej židovskej synagóge. Trízne predchádzalo niekoľkodňové premietanie filmu Nikyho rodina, diskusie s dnes už 80-ročnou Nemkou pani Hanou, ktorá prežila vďaka transportu cez Kindertrain, ale aj koncert baritonistu Ervína Schönhausera Dolnokubinčanom Lechaim. Pocit viny a zahambenia, ale aj túžba ospravedlniť sa všetkým živým svedkom deportácií spred 70 rokov sa niesla bývalou židovskou synagógou v Dolnom Kubíne v posledný septembrový deň. Trúbením na šofár sa tu začala kajúcna trízna za prítomnosti verejnosti, predstaviteľov židovskej náboženskej obce, samosprávy či hostí z Izraela. Všetci si prišli vypočuť historické fakty, ale aj emotívne vystúpenia tých, ktorí prežili deportácie a sú stále medzi nami. Vošiel som dovnútra, nahlas som povedal dobrý deň. Prvá staršia pani, ktorá bola vedľa mňa, sa na mňa vyčítavo pozrela a povedala mi: Martinko, tu nikto nemá dobrý deň. Dnes sa nezdravíme. A práve preto, že si dnes pripomíname obete holokaustu, tak preto som ten pozdrav vynechal. Vyjadriť ospravedlnenie a verejne vyhlásiť, že už nikdy nedopustíme, aby sa história opakovala. Martin Korčok z Múzea židovskej kultúry vyzval všetkých, ktorí sa trízny zúčastnili, aby o holokauste stále hovorili a aby spoločnosť niesla zodpovednosť a nedištancovala sa od historických faktov. Faktom je, že počas deportácií zahynulo 6 miliónov Židov. Svoj príbeh prostredníctvom krátkeho filmu Múzea židovskej kultúry rozprávala obyčajná žena z Kisúc, židovka Elena Horská, ktorá ako dieťa žila v obyčajnej, jednoduchej židovskej rodine, žila normálny život, za ktorý bola len kvôli svojmu náboženstvu postihovaná. Rodičia boli jednoduchí, pracovití ľudia. Ich rodina vlastný dom nemala, bývali v prenajatom. Ľudia na Lazov žili z toho, čo vypestovali. V piatok mamička napiekla báchesy a prichystala jedlo na šabát. Večer zapálila šabatové sviečky. Počas tohto sviatku nikdy nepracovali. V tento deň odpočívali aj ich zvieratá. Primátor Dolného Kubína Roman Matejov, primátor mesta, z ktorého násilne odvliekli stovky Židov, mal smútok na duši. Priznal, že pred 70 rokmi išlo o veľké zlyhanie nielen politikov, ale aj príslušníkov inteligencie. Všetci jeme z toho istého taniera, bez rozdielu viery, bez rozdielu národnosti a príslušnosti. A po 70 rokoch myslím, že bol najvyšší čas urobiť takúto smutočnú trízmu za všetkých občanov, ktorí boli z Dolného Kubína odvlečení do koncentračných táborov. Vzácni ľudia dobrej vôle. Žiaľ, stopy aj nedávnej minulosti zarastajú neprehľadným krovím. Ak pamätníci strácajú slova z tragédie, či naopak, mlčia o svojich posunutých hraniciach až kdesi k neľudskosti a hrabivosti. Dolnokubínsky evanjelický farár Rastislav Stanček hovoril o mlčaní, o tom, ako počas deportácií v dolnokubínskych uliciach utíchla vrava komunity a celého života v meste. Rastislav Stanček priznal pochybenie predkov a poprosil o odpustenie. Rímskokatolícky spišský diecézny biskup monsignor Štefan Sečka sa kajúcnej trízny nemohol kvôli zanepráznenosti zúčastniť, ale prítomných listom utvrdil, že bude s nimi spoločne v modlitbách a duchovne blízko. Vyvrcholením kajúcnej trízny bolo vyjadrenie ľútosti a pokánia, nahlas a spoločne jazykom Biblie. Odpusť Bože nám i našim otcom. Myšlienky, slová
alebo skutky, ktoré schváľovali deportovanie tvojho ľudu do táborov smrti. Odpusť, Bože, nám i našim otcom závisť a túžbu po majetku, ktorý mali Židia a ktorého sa ľudia v našom meste nespravodlivo zmocnili. Odpusť, Bože, nám i našim otcom, že sme neboli ochotní riskovať pre tvoj ľud, že sme mohli urobiť viac preto, aby sme aspoň niektorých Židov zachránili pred smrťou. Odpusť, Bože, nám i našim otcom, že mnohí ľudia, ktorí mali autoritu a moc niečo urobiť, často zo strachu radšej mlčali a nepoužívali zverenú autoritu tak, ako mali. Nie každý to bude rozumieť, hej, ale keď bude vidieť, že sa prosí o odpustenia, mňa otec učil, že keď sa pohádam s kamarátom a viem, že 100% že ja mám pravdu, že aby som potom hodinu alebo 2 hodiny neskôr šiel k nemu a povedať, vieš čo, ty máš pravdu. Koruna mi nepadne z hlavy, ale neprídem o kamaráta, že treba vedieť odpustiť. Arie Klein, ambasádor Dolného Kubína, tolerantný a veľkorysý človek, ktorý každoročne spája pretrhnutú niť medzi Slovenskom a Izraelom. Do Dolného Kubína, odkiaľ pochádzajú jeho predkovia, sa vracia rok čo rok. A rok čo rok prináša porozumenie, mier a priateľstvo. Pred deportáciami ušiel a žije v Izraeli. Moju manželku chytili na schodoch, jedna rodina, strčili ju rovno pod posteľ a tak ju zachránili jej život. Arie Klein dávno odpustil. Počas trízny zapálil 7 sviečok na pamiatku zosnulých Židov, na pamiatku 1,5 milióna detí, ktoré boli zavraždené len pre svoju vieru a na pamiatku tých, ktorí pomohli a riskovali svoje životy. Táto 7. sviečka patrí tým hrdinom, ktorí reskirovali svoj život, aby zachránili svojho suseda, svojho priateľa a nejaké židovské detsko alebo nejakú rodinu. Tým patrí tá veľká česť a to sa nikdy nesmie zabudnúť. Nezabúdať, ale odpustiť. Aj tieto slová zazneli počas kajúcnej trízny. Prišli preživší, tí, ktorí smrti unikli len o vlások. Tí, ktorých zachránili nezištne úplne cudzí ľudia. Tí, ktorí sa mesiace skrývali pred deportáciami. Príbehom, ktorý nedovolí zabudnúť, je dnes aj príbeh známeho baritonistu Ervína Schönhausera z Topolčian, ktorý ako 4-ročný len zázrakom prežil hrôzy vojny. Dnes, 70 rokov po tom všetkom, prišiel Dolnokubinčanom venovať koncert Lechaim. Prišiel hudbou osláviť život. Aj on odpustil, ale nezabudol. O sigema a yarel que wal Dibor dol mirza Dibor in tatel roy Dibor zul mirza Dibor in tatel roy. Je to taká ozaj teda symbolika, že stojí pred vami preživší,
väzeň koncentračných táborov. Príbehom, ktorý nedovolí zabudnúť, je aj príbeh dnes už 90-ročných manželov Gizely a Bedřicha Lukáčovcov z Ružomberka, ktorých príbuzní pochádzali z Dolného Kubína. Ale aj príbeh Olgy Papánovej, dolnokubínčanky, ktorá sa narodila v nedalekej Párnici a ako 10-mesačnej jej odvliekli otca do koncentračného tábora vo Osvienčime. Som bola veľmi malá, mala som 10 mesiacov, keď mi otec zomrel. 4 roky som mala, keď mi mamka zomrela a vychovali ma starí rodičia v Párnici, mamkyní rodičia. No a tak som po troške prežila, až som teraz tu. Veľký zázrak a možno niekedy aj šťastná náhoda. Musíme byť vďační mnohým dobrým ľuďom, ktorí bez toho, aby sme im mohli sa revanžovať alebo zaplatiť, nám pomohli. Ľudia hovoria, že kde bol všemúci, kde bol Boh, keď zahynulo 6 miliónov Židov po Osvienčime. Prepáčte. Ale to je zázrak, že predstavte si, 6 dní, 6 nocí nás vliekli v dobyčáku s 1 kilom, s 1 vedrom. To je zázrak. Zázrakom, o ktorom roky počúvame, boli aj tzv. Kinder Trains, vlaky plné židovských detí, ktoré smerovali do Británie. Do jedného takéhoto vlaku posadili nemeckí židovskí rodičia svoje jediné dieťa, 7-ročnú Hannu Majli. Dnes 80-ročná pani Hanna prišla o svojom neľahkom osude porozprávať Dolnokubínčanom, ktorí si mali možnosť pozrieť aj film o transportoch detí do Veľkej Británie. Film Mateja Mináča, Nikyho rodina. I remember climbing the steps into the train. My parents had to help me because the steps are very high, and I was a small child, and I was 7. And my parents had told me that I was going on a nice trip. And when I got to the top step to enter the train, I turned around and I saw that they were both crying. And then I knew that it wasn't a nice trip. Je mi veľmi to, že také niečo musela prežiť, ale som rada, že to môže tej ďalšej generácii povedať. Je to taký iný pocit sa stretnúť s niekým, čo to všetko prežil a môže to o tom vlastne hovoriť, takže je to taký zvláštny pocit, ktorý neviem ani napísať. Obdivujem Hanu veľmi. Obdiv patrí všetkým, ktorí najväčšiu tragédiu v dejinách ľudstva prežili. Obdiv patrí aj tým, ktorí riskovali vlastný život a zachránili čo i len jediného Žida. Manželia Gizela a Bedřich Lukáčovci mali šťastie na dobrých ľudí. Krutákovci, Hanesovci, Cárachovci, Veselovskí a mnohí iní. Všetci mladý manželský pár skrývali. Len tak, bez odplaty. Ja hovorím, každý Žid, ktorý to prežil, to nemal jednoduché. Nikdy tam bolo veľmi moc všelijakých ťažkostí. Polená nám hádzali pod nohy a to